Zapnutie nahradenia textu pri písaní. Kliknem na hlavnú ponuku Nástroje a v otvorenej robotovej ponuke potvrdím položku Možnosti automatických oprav. V dialogovom okne automatické opravy kliknem na nastavovacie úško automatické opravy. Zaškrtnem políčko Nahradzať text pri písaní. Ak som vytvoril dvojicu slov správny a nesprávny výraz ponuka automatických oprav, po dokončení operácie kliknutím na tlačítko OK a akýkoľvek výraz napíšem nesprávne, tak sa po stlačení medzerovníka automaticky opraví.